Zdravím všetkých zdravcov pri ďalšom videu a dnes tu máme opäť ďalšiu epizódu zo série Mapy od fanúšikov. Ako môžete vidieť, tento raz to je opäť parkour, áno, presne tak, je to opäť parkour. Znova budem padať na hubu a na neviem čo je ešte všetko iné okrem toho. No dobre, takže máme tu teda nejaké cedulky na uvítanie. Mapu postavil Harry SVK. Ahoj X-Siri, spravil som pre teba takú mapu. Okej. Smiley. Dobre, veci, ktoré si nastal. Game mode 1. To je zaujímavé, ten už mám, hej, ten kreatív, pokiaľ viem. Render distance na 8. Prečo na 8? To netreba na menej? Priada viac? Ok, dobre, tak 8, no. Dáme si 8, hej. Nie, nežerem. A... No, máme tu pravidlá. Nemáme grifovať a game mode 1 máme používať iba keď spadneme, aby sme sa vrátili na tú pozíciu. O môj bože, ďakujem. Toto je záchrana moja v tomto leveli, z ktorej si spadlo presne tak tú pozíciu. Všetky jumpy sa dajú skočiť, no ja neviem, akože ja som XR, takže... O môj bože, to je automatický jump, som zabudol. Lebo ja toto hram na jedna desine. No dobre. Tak sme tu. Nemusíme ani teraz tlačiť vlastne medzi jedným, lebo to je automatické. Tu je checkpoint. Prešiel si easy level. Haha, easy level pre mňa, asi ťažko easy. Dobre, to je checkpoint, ale... Ok, jasné, že budem musieť potom vyskákať. Ježiši Kriste, what the fuck? Bože. Ešte, že tu je tá možnosť sa vrátiť. Na miesto, z ktorého som spadol, že? Dobre, poďme na to. Jo! Ty kokos, toto je nejaké... Kámo, toto som nejako podozrivo dobre dal. Nemôžeš sa hodiť. Tak, speed si mám dať. Oh! Do prdele. Okej, toto musíme dať, preboha živého. Musím normálne hambím za seba. Okej, control a ideme a skoč! Do prdele! Tak počkajte, ja si tak, tak ja si to skúsim zjednodušiť, hej. Dobre, tak sa to dá, hej. Kámo, aj ak mám hentam doskočiť. Však to mi ani potion nepomôže. Počka, on vôbec funguje? Funguje. Ja tam nedovidím, čo tam vôbec je napísané. A fuck. Nie, fakt, akože... Aha, tu sú neviditeľné bloky! Počkaj. Poď! Ježiši Kriste, to je strašne hnusné! Chámu, to nemyslíš vážne. Nebudem ani vidieť ten blok, aby som nemohol znova vyskočiť. Mini i bludisko. Ou. Do prdele. Toto je dobre, toto je fakt dobre, toto musím uznať, že toto je fakt originálny spôsob. Ako urobiť... Parkour, to musím skrátka uznať. Len, no. Dobre. Sme v cajku, to je takto krížom. Takto, dobre. Fajn. Tu je ďalší blok. Dobre. Oh, damn. Ja ti môžem pogratulovať, prešiel si easy levely. Môžeš pokračovať v normálnom parkoure. Toto bolo easy, what the fuck? Ja som mimo zasa. Doprd. Oh, dobre. Doprd. Dobre. To som prešvihol. Oh, dobre. Dobre. Oh, moje obľúbené rebríky. Doprdica, to tak nenávidím. Pri sámou. Nie! Okej. What the fuck? What? Čože? Čo? Však si narazím hlavu o toto, tak nepočkaj, ja musím asi vyskočiť a musím sa otočiť a nejak sa toho zachytiť, no lenže to ja neviem ako sa robí! Prosím! Vy viete, že mi tento parkour nejde a pritom ho všetci dávate, bože. Nie, proste rebríky, ja to sme alergický. Keby ešte tu bol aspoň jeden pod tým, tak... Dalo by sa povedať, že je to celkom zvládnuteľné, ale neni! Je tam rebrík! Okej. Pokračuj head parkourom. Tak ale, eh. What the fuck? Oh, bože! Toto je čo? Aha, okej. Jo.
Jo! Zase normál level 1, pokračuj. To bolo prvý, to bolo, koľko ich bude ešte? O môj bože. Čo ti šie, ja som... Ty kokos, ja som zostal stať na tej nožičke. Toho envilu, čo to prdele? Joj, šikovný som. Okej, poďme na to. Dobre. Áno, tuto bude potrebný veľa strihov, pretože keby ja preskočím jednu plošinku, tak to bude chceť niekedy 20 pokusov. Dobre, ale... Ne! Automatický skok! Proste, what? Neskáč mi automaticky, prosím ťa, neskáč. Dobre, ďakujem. Nie! Bože, to je vražedná zbraň, tento automatický skok. Prečo to sa naportovali z Pocket Edition, veď to je úplne otravné do prdele. Ježiši Kriste, neskáč mi sám automaticky. Neskáž mi automaticky sám, prosím ťa. Dobre. Všimol si si, dobre. Levely sa postupne zdlhšujú, pridlžujú sa, aha. Prečo level 1, to znieš na dvojku. What the fuck? Čakaj, si pomôžem znovu. Do prdele! Idem proste kantrolom, kašľam na to. Ale keď mi sa lepší zase... Ja neviem, ja proste neviem, čo robím. Aby som pravdu povedal pre tých, ktorí si to ešte nevšimli, nemám ani šajnu, čo robím niekedy. Každopádne... Jaj! Každopádne... sa pomaly učím. Už to nie je také strašné, ako to bolo na začiatku. To musíte uznať. Už... Do prdele! Prečo to ti zakríknem? Krista. Skoč! Dobre. Ďakujem. Poď! Jo, sme tu, jo. Jo, Harc, ne, bože. Bože môj. S automatickým skákaním ma porazí z tohto celého. Čo ja tomto nechápem. To mi nepripadá úplne ako Harc, aby som pravdu povedal. Len aby som to nezakríkol, samozrejme, že ono sa to môže sťažiť odrazu a nebudem ani vedieť ako. Ježiši Kriste, to automatické skákanie, ja musím na to proste prísť, kde sa to vypína, proste musím na to prísť, lebo toto je des. Oh, dobre, toto už je horšie. Toto už je horšie. Jak mám skočiť hen tam do prdele? What? Ne, neskáž mi späť. Okej, okay. Príme to tak, že... Oh! Dobre. Wow, toto už je fakt hard. Oh. No, to ja, opsa, nechcem letať. Jak? Nie je tu nejaká plošina pod tým ešte? To prčíc. What the fuck? Počkaj. Ježiši Mária. No prdele, automatické skoky. Ja zomrem, pri sábou, zabijem sa. Je. No som to ako zle pochopil, mám sa dostať nejako inak hore, je to možné, akože. Nevylúčujem túto možnosť, prestaň mi skákať automaticky, lebo ma porazí. Sem nevyskočím, ani keby sa pokarám, takže to mi môže byť úplne jedno. Fajn, máte to mať. Čo toto, prestaň mi skákať automaticky, ty mára. Keby niečo, tak to má byť. Čiže to sú nejaké sedulke. Ale nočte zistil, že ten level hard nebol skúšnosti hard. No tak ja neviem, o to by stalo polemizovať podľa môjho názoru, pretože som sa zasekol v strome a nevedel som, ako sa z neho dostať preč. Ale hej, aby som uznal, tak toto nebolo až také hrozné. Ako som čakal. Oh shit, no toto je horšie. Toto je horšie, lebo... Sice... Dobre, proste Soul Sand. Wow, to mám akože využiť. Ne! A som v prdeli. Oh, dobre, že som sa zľakol, ale očividne to ide. V pohode. Nie som až taký ľavý. Oh, kámo. Tak našťastie... Toto ste nevideli. Našťastie väčšinu týchto vecí som dal na druhý alebo tretí raz, takže som to nemusel nejako veľa strihať, ani som nemal na to nejako veľa pokusov, takže už to nie je až také katastrofálne možno. Ako z počiatku. A
skoč dole do... Dole do kam? Do vody? To mi pripadá ako jediná logická možnosť. Okay, sice mám kreatív, môže mi to byť jedno, ale nevadí. Dobre, no. Joj, dobre, ťa mapa bavila, alebo teda pobavila. A že si rád, že som ju postavil. Ak by si niečo potreboval, môžeme nájsť na tomto. Áno, tu máme, tu máme to TS-ko. Hlavne nezabudni dať môj kanál do popisu. Pane Bože! Dobre, pána, je dobre. Sice by si to asi to nemalo do mňa pýtať, ja to urobím automaticky sám od seba. Z dobrej vôli. Tak táto mapka bola trošku padne dosť dobrá. Páčilo sa mi teda to, že som mal tú možnosť, že ak spadnem z bloku, tak naň môžem naspäť vyletieť. Teda som mal určitý... Neviem ako to nazvať. Určitý, proste určitú metódu, ako si nahradiť checkpointy, hej. Dosť efektívne. Takže miesta táto mapa... Akože koniec koncov sa mi páčila táto mapa. Bol som s ňou spokojný. Bola naozaj pekná, bola zaujímavo spravená, hlavne ma zaujala teda tá časť s tým bludiskom, to bolo celkom zaujímavé. No, každopádne, toto by bolo teda už všetko pre toto video, ja ďakujem tomuto pánovi, že postavil túto mapku pre mňa. A samozrejme stále ešte platí to isté aj pre vás, že na tento mail môžete zasielať svoje mapy a ich veľmi rád natočím. Teraz už to bude aktívne, lebo už síce som si všimol, že troka mi kleslí čísla na tejto sérii, ale ja to točiť ďalej budem, skrátka, pretože tie mapy pre mňa robíte a ja som za to rád, preto to budem natáčať. A teda už samozrejme, ako som povedal, teraz to už bude aktívnejšie, lebo na to bude čas, takže ešte raz vám ďakujem za sledovanie tohto videa, toto už je od mňa všetko. A majte sa!